Tu som ja, brat Richarda Majdana a vítajte pri druhej sérii extrémnych športov. Idem teraz skúšať všetky rýchlosti od 1 po 8 môjho bicykla. Bola rýchlosť prvá. Toto bola druhá rýchlosť. Ha? Toto bola tretia rýchlosť. Toto bola štvrtá rýchlosť. Toto bola piatá rýchlosť. Toto bola šiesta rýchlosť. Toto bola 7. rýchlosť. To bola 8. rýchlosť. Ďakujem za pozeranie, uvidíme sa v ďalšom videu.